rada navrhla revíziu dlhodobého rozpočtu. Myslím si, že jej návrhy idú veľmi dobrým smerom. Jednak celkový rozpočet sa zvyšuje menej než o infláciu, že reálne sa znižuje a je to dobrá správa pre plátcov daní, že sa nebudú reálne viac zaťažovať. A tiež je dobrá správa, že na priority, rozpočtové priority, hľadá rada peniaze nie zvyšovaním zaťaženia daňových poplatníkov, ale v projektoch, ktoré sú neefektívne, ktoré boli aj doteraz neefektívne, aj podľa dvora auditorov. Myslím si, že toto sú dobré kroky a že by sme sa aj na Slovensku z nich mali poučiť, lebo aj my budeme musieť rozmýšľať týmto spôsobom a teda uvažovať o zefektívnení výdavkov verejných financií.